Idem pískať? Easy win. Easy win, to by som aj chcel hovoriť. Prihrá. To bolo tak ľahké. Poď sem. Oni si to podľa mňa pomýlili, nie že s monitorom, ale s komparom. Kamo, to bolo že najľahšie maturity, ja nechápem, že čo za všetci to báli. Pecka. Skriptorium. Však vzor mesto. Počka, čo? Mesto. To není vzor uranium. Jebe, bráško. A tá slovná úloha s tými jablkami, to mne vyšlo 46, tebe? Jakých 46? To má byť Janko. Čo ti je? No ale aspoň, že viem, kto napísal dielo Drak sa vracia. To akože... No kto? Však Tolkien. Kto iný? Kam však to nebolo ani v možnostiach. Do piče. No. Easy win. Možnosti? Hej. To akože... Celé maturite? Väčšina si mal možnosti a niektoré si musel doplniť, no. Kurva, že to boli nejaké napovedy. Nemyslím, že vážne. Bol sem smerovka. Myslíš, že bol niekto takýto? Že si myslel, že sú napovedy? A dúfam, že nie, ty koko. Nikto na Slovensku. Aj, depresia prišla. Ja som taký koko negramotný. Isto, hej? Dúfam, že nie. Kurva, niečo musím si vymyslieť. Ako prežiť ako bezdomovec? Môžem byť muž luxusný spoločník? Myslíš, že sú luxusní spoločníci? Čo majú radi starí Rakúšáci? Čo ti je? Tipy a triky, ako prebiť otca, čo ti? Preto si išiel do Rakúska robiť. Koko, neviem. To aj tak som v piči celý. To je blázen. Ako prebiť otca. To je koko. Mám suché pery, dnes dať rúš. Nie, to som nechcel, sorry. Choď, funguj. Daj si, to je jelení loj, či hnoj, či jak sa to volá. Viete, na pery, suché. To mi dali v lekárni. Toto som ja robil, toto som ja takto chodil, keď som býval ešte u rodičov, od 3 ráno, keď som išiel vykradať chladničku. Tak takto som chodil. Presne takto a pukali tam parkety a mal som nervy. A potom sa spravila, nie, plávajúca podlaha pukala a potom spravili normálne kachličky a už som tam behal v ponožkách jak drak a nikto ma nikdy nevidel. Super, som to vrátil sem naspäť po piču. Už som ticho, už držím piču, už mám to nekazím. To robím teraz? No, poznám. Kamže papolúška? Ideme sa porozprávať do izby. Poď. Oco, hýbaj. A prečo? Aha, tak. Oco, čak, ale... Čo? Ja nechápem, že čo... Moja prvá otázka je, čo je to za pičovinu? Čo to je, prosím? To mi mama kúpila na chrbát, lebo mám skoliozu. Ty len budeš mať skoliozu, môj zlatý. Ja akože prečo by som mal mať? Uvidíme. Co daj? Ja, ty možno myslíš, že som včera nebol na tréningu, že? No, to naozaj nebol som, no to, sorry. Aký bol dneska deň? Streda. Streda? Maturitku treba. Čo? Opa, no, hej, bo maturita bola, ty kokos. A jako? Super. Asi najlepšie stredy, ak sme sa bavili. Ty si najlepšie stredy. Jasné. Takže otázočky ti sadli, hej? Hej. My sadli proste až tak moc, asi. Ľahké, ty kokos. No, to či odebávaš, ty pangarene zasratý, mi ukáže moja aplikácia, ktorú som si stiahol. Jaká? Aplikácia, čo rozpozná mikromimiku. Tvojho ksichtu. Mikro? Maťo, ako by si dal obyvateľ Prahy? No však Pražan. To nemôže fungovať. Zase nám pozeraj, čo sa ti hovorí. To nebude fungovať. No? Zase nám.
Si pripravený? Chlapci, tak takéto apky budú, tak sme piči. No teda ja už nie, ale výsta. Ako dopadla maturita, pičus? Skvelo. A ty čo toto nájde? Ja teraz sa na to pozrieš. Tomáš má úroveň herectva trochu vyššiu ako ostatní človia, áno. Marko Tru. Tomáš má úplne inú úroveň herectva. Úplne naložený. Ale všetci tu popičí. Čo? Vyzeráš jak funes po porážky. Ja viem, je to vonku, no. Moc som to nezvládol. Dobre, kľudne sa na mne odviaž, že predstav si, že som mech, môžeš ma dobombovať, tu týmto prstňom mi daj pečiatku, jak to máš rád. Prosím. Ja ťa nebudem byť. Čo? Ja neboj sa, ja ťa nebudem byť. Do gulagu. A tu si môžeš teraz fajnou žiť. Alebo si môžem mastiť, mi to je jedno. Frárka dala, že Prahovčan. Nie, to tam ani nebolo, dúfam. Preboha. To tam ani nebolo, dúfam. Jaký Prahovčan? Maturitné vycvičenie. Václav Máťuš. 1965. Neabsolvoval. Nauka o komunizme 4. Tátka. Náuka o policajnom gestape 5. Staroslovenčina. Taktiež 5? Staroslovenčina? Pokrytec starý komunistický. Ty ho ovládaš, nie? Jasné, ja viem staroslovenský šil. Hej. Prichádza kláun, ťa rozveseliť. Hm? Nič, neprešlo ma to, nič, odrezať maličko. Čuť ťa zastaví komunista. Prosím? Že no. Neprešlo ma to, deti odrezať mališ. No čo? Čo mi bude? Tatinko? Áno. Hej, kokot. Ajajaj. Čo to znamená? Prosím ťa slovo, neabsolvoval. Neviem, nie som si istý. 5. 5. Vysvetli mi to. Neabsolvoval. No vtedy... bola malária. Som nechodil do školy. Ale staroslovenčina na 4. No. A ja som mal jednu trojku, možno budem mať. Tu bol celý jedný taký prank. Bol bork. Prank pritiahnutý za vlasy. Mária, ty koko. To bol prank. Taký. Prank? Prank. Je 5 dní som tu. Hej. No. Hej. Ty si halúza, goco, fakt. Von bude čakať nové auto. A dve kurvy. A tri mám bude. A ja ostám tu. Na deň aspoň. Ty hajzel. Deň? Áno. Ty kokot. To som moder si nový. Ty kokot. Svetíme, ukáž sa. To sú kokútci na like. Dobre.